Dobrý deň, vitajte. Som Ondrej Macko, som z magazínu Touch IT a toto je špeciálny týždeň, je to týždeň mobility. Uber vyhlásil akciu Zahoď kľúče. No tak dobre, vyskúšame. Som zvedavý, ako to prežijeme bez nášho najčastejšieho dopravného prostriedku, teda bez auta, ale vyskúšame to. Sú to výzvy a my výzvy prijímame. Budeme používať mestskú hromadnú dopravu, veľmi blízko máme električky, zdieľané autá a takisto prejdeme sa peši. A dneska vyzerá, že počasie dovolí, takže bude to aj elektrobicykel. Naše zážitky budete môcť sledovať na Facebooku a na webovej stránke, takže môžete si pozrieť, ako, čo všetko prežijeme počas tohto týždňa. Na konci týždňa sa ma vymení Roman, pretože idem na služobnú cestu do Ríma, ale zatiaľ to bude na mne. Takže ja zahadzujem kľúče. Dobre. No a verím, že to prežijete spolu s nami. Sledujte naše zážitky. Ja idem zatiaľ do práce urobiť nové články. Čaute.